Pri akvaparku v Liptovskom Mikuláši sa už 3 roky investor snaží vybudovať heliport, letisko pre vrtuľníky. Ponúka vyhliadkové lety nad Liptovom zatiaľ len z pracovnej plochy. Proti letisku je mesto a najnovšie ho v tom podporilo aj ministerstvo dopravy. Samospráva radšej zmenila územný plán, aby sa výstavbe letiska vyhla a s investorom sa chce dohodnúť na náhrade škody. Pred 4 rokmi mesto Liptovský Mikuláš prijalo územný plán, ktorý v lokalite pri akvaparku dovolil postaviť heliport na vyhliadkové lety a na výučbu pilotov. Mesto vydalo záväzný súhlas s jeho výstavbou, neskôr ho však zrušilo. Pre túto investíciu vybudovať heliport som doteraz kúpil okolo 170 pozemkov o celkovej výmere 260 000 m2 plochy s tým zámerom, aby som tu vybudoval heliport, ktorým by som skvalitnil služby pre turistický ruch, ale samozrejme aj iné služby súvisiace s heliportom. Teda napríklad aj na výučbu pilotov. Mesto však zmenilo územný plán a výstavbu heliportu zamietlo. Na základe petície a požiadavky občanov došlo ku zmene územného plánu aj s tým vedomím, že je tam možná výška nejakej škody, ktorú mesto v tomto prípade by muselo uhradiť. Prečo mesto akceptuje touto petíciou, keď ja som mestu doniesol druhú petíciu, ktorá mala 2,5 krát viac hlasov, to znamená 1917 hlasov za heliport. Petíciu proti heliportu síce podpísalo iba 900 občanov, väčšina z nich však z mestskej časti Liptovská Ondrašová, ktorá by k nemu bola najbližšie asi 700 metrov. Petíciu za výstavbu však podpisovali aj obyvatelia iných mestských častí. Proti nesúhlasnému rozhodnutiu mesta protestoval okresný úrad v Žiline, zrušil ho a chcel, aby mesto stavbu schválilo. Štátny úrad si dokázal tlačiť na mesto v tom smere, aby mesto evidentne porušilo zákon, že má rozhodovať podľa nejakých dokumentov, ktoré v čase rozhodovania už nie sú platné. Teda podľa pôvodného územného plánu, ktorý heliport povoľoval. Rozhodnutie okresného úradu preto ministerstvo zrušilo. Aj keď bol návrh na umiestnenie tejto stavby podaný na stavebnom úrade v čase platnosti pôvodného územného plánu, stavebný úrad je povinný vydať rozhodnutie už podľa nového účinného územného plánu. Lebo zákon hovorí, že rozhodnutia sa vydávajú v súlade so zákonmi a inými právnymi predpismi, teda aj všeobecným záväzným nariadením mesta, ktorým sa vyhlasuje záväzná časť územného plánu. Investor sa však cíti oklamaný, tvrdí, že do projektu investoval 3 milióny eur, vrátane kúpy 2 vrtuľníkov a vybudovania náhradného heliportu v inej lokalite. Zmenu územného plánu chce dať preveriť prokuratúre a lietať bude naďalej len z pracovnej plochy. Milan Velecký, RTVS.